Začínajúca jar a prichádzajúce veľkonočné sviatky. O tomto čase v sobotu 28. marca zorganizovala mestská časť zaujímavé podujatie s názvom Veľkonočné vajce. Každý mohol priniesť vlastnoručne vyrobené vajíčko a povesiť ho na strom pred Domom kultúry. My sme pri tejto činnosti zachytili mestskú poslankyňu Zdenku Zaťovičovú, Štefana Macejáka z miestneho úradu i starostu Martina Zaťoviča. Vo vestibule Domu kultúry sa v tom čase práve rozbiehal prvý dubravský jarmok, ktorý pripravili spoločne organizácia Projekt Život a Dom kultúry. Jarmok otvoril starosta Martin Zaťovič. Že pred návštevníkom a veľa predaných vecí našim predajcom príjemný deň. V priebehu jarmoku mohli návštevníci vidieť aj spevácké či tanečné vystúpenia. Ako prví sa predviedli tanečníčky a tanečníci z detského folklórneho súboru Klnka. Odkiaľ ste prišli? Prišla som z materskej školy z Cabanovej. A čo pekné ste pripravili na dnešný deň? Naše detičky urobili z látky vajíčka a ešte tu máme jedno také veľké vajíčko z dinosaura. Iha, dúfam, že sa nám tu nevykluje dneska. No určite nie, lebo je zima. A čo ešte budete okrem tohto veľkého vajíčka vešať? No už tuto nič, ale určite v materskej škole budeme robiť ďalej veci na Veľkú noc. A veľmi sa mi páči táto myšlienka stretávania sa ľudí z Dubravky pred Domom kultúry. Ja som sa narodila v Bratislave, meste, kde som žila do 16 rokov a bývala som v centre, priamo meste, ale ľudia medzi sebou sa zdravili, aj keď bývali na vedľajších uliciach. V Dubravke som mala babku a keď som nastúpila do autobusu, ktorý išiel do Dubravky, tam všetci ľudia medzi sebou sa zhovárali. A práve to si myslím, že toto podujatie, aj to predchádzajúce, ktoré bolo, že stlmi viacej dokopy Dubravčanov a že Dubravčania budú k sebe milí, dobrí a budú sa navzájom zdraviť a pomáhať si. A ešte je to veľmi dôležité, pretože vždy je tu pán starosta a tam sa otvára možnosť pre občanov, aby sa spolu s ním komunikovali. Nachádzame sa na prvom dubravskom jarmoku. Ako vznikla táto myšlienka a čo všetko tu môžeme vidieť? Myšlienka vznikla dávnejšie už, aby naozaj aj Dubravčania spoznali nielen typické jarmoky, čo bývajú v súčasnosti, kde sa len je a popíja, ale prišli sem ľudia z projektu Život a to sú vlastne práce, len domoručné práce, sú to aktivisti, ktorí robia nie ako svoju profesionálnu prácu tieto, ale ako nejaké hobby. Boli sme aj vonku, čo sa odohráva vonku, lebo to je tiež taká aktivita, ktorá sa deje paralelne ako keby. Vonku okrem toho, že nám fúka vietor, čo je škoda, viem, že presne fúkať vietor. Viešame vajíčka na stromček ako znak veľkej noci. A okrem toho budú stánky aj pre takých, čo sa naozaj prídu aj na tie trocha pomaškrtiť. Ale vnútri máme akciu naozaj od tých dobrovoľníkov. Čo si sľubujete od tejto dnešnej akcie? Niečo nové, či sa odlíšime od ostatných mestských častí a Dubravka je taká prvý príkopník v takýchto jarmokoch, že niečo nové vzniká a dávame šancu nie len profesionálom, ale aj dobrovoľníkom. Môžeš nám predstaviť týchto ľudí, týchto tvojich kamarátov? Tak toto je prvý dubravský jarmok, ktorý je zameraný na ručné výrobky, na tvorbu z celého sveta viac menej a je to spojenie dvoch svetov takého toho nášho, jak to voláme, ten náš prírodný svet versus ten mestský, čiže ľudia, ktorí sa stretávajú na prírodných jarmokoch, donesli svoje výrobky, aby ich predstavili bežným obyvateľom, ktorí o takýchto výrobkoch nemajú ani páru. Čiže je to ako keby stred dvoch svetov. Títo ľudia sa tým živia, alebo vlastne aký oni k tomu majú prístup? Títo ľudia sa tým neživia. To je práve to krásne, že tí ľudia to vyrábajú vo voľnom čase a tie výrobky sú úplne nádherné, že majú úplne kus energie, duše, lebo nie je to výrobok ako tovar, ako veľa vecí je v dnešnej dobe, ale je to výrobok ako kus duše a srdce z tých ľudí. Čiže ako si tu môžeme všimnúť napríklad rezbara, ktorý priamo na mieste vyrezáva nádherné veci. Čo ešte tu môžeme vidieť? Môžeme tu vidieť v podstate všetko. Dá sa tu nájsť
čokoľvek. Ja by som to tak nejak neškatulkoval, skôr je to o tom, že je tu teda okrem tých výrobkov, je tu aj domáca pekáreň, máme tu aj jedlo, stravu, kávu, všetko, čiže každý si tu príde na svoje. Ľudia si to predávajú s tým, že vlastne táto akcia je súčasť benefičného týždňa, ktorého cieľom je vyzbierať prostriedky na vybudovanie detských ihrísk a preliezok, čo máme v pláne urobiť v apríli. Čiže tí ľudia vlastne odvádzajú ako keby dobrovoľné príspevky nám a my z toho zase posunieme akciu pre deti. Čiže je to vlastne taký neustály kolobeh, kedy sa snažíme prebudzať ľuďom takúto súdržnosť a ten komunitný štýl života. Tieto aktivity robíš s priateľmi v rámci projektu Život? Hej, celé je to vlastne zastrešené projektom Život, čiže áno. Čiže to je aký projekt vlastne? Je to komunitný neformálny projekt, do ktorého sa zapojí každý, kto to tak cíti. Čiže nemá to žiadnu štruktúru, nemá to nič, je to proste úplne otvorená akcia od ľudí pre ľudí. Preliesky a ihriska, to je stále aktuálna téma, aj v mestskej časti vy to takisto idete robiť. Máte dohovorenú s mestskou časťou aj nejakú spoluprácu o vzájomnej nejakej výpomoci alebo niečo podobné? Nie, nemáme a ani nikdy nebudeme mať. Ideme proste svojou cestou, nepotrebujeme žiadne mesto, žiadne peniaze, granty, nič. My sme svojpomocní a nevidím dôvod spolupráce, čiže nie. Odkiaľ pochádzate? Prichádzam z Bratislavy. Pochádzam z Anglicka, ale žijem v Bratislave. Žijete v Bratislave? Áno, s mojou ženou Ivanou. Ako dlho? 3 roky. To je pekné. Odkiaľ pochádzajú vaše produkty? Z rôznych častí sveta. Z Ameriky, z Nepálu, z Vietnamu. Cestujete pre ne? Nie, mám ich od ľudí, ktorí ich majú priamo od výrobcov. A niektoré máme aj my priamo od výrobcov. Čo je vašim pôvodným povolaním? Som hudobník a spevák. Áno? Áno. Hráte v Bratislave? Áno. A kde? V celej Bratislave, v Petržalke a na mnohých iných miestach. Cestujeme po mnohých mestách na Slovensku. Robím rôzne projekty s rôznymi ľuďmi. Robíme podujatia, liečenie zvukom a tiež navštevujeme školy, robíme výchovné koncerty v materských a základných školách a ukazujeme deťom nástroje, ktoré si môžu vyskúšať. Tvoríme duet s ďalším slovenským hudobníkom Borisom Čelárom s projektom Muzika Medika. Tieto výrobky, to je vaše hobby? Je to moja práca, je to aj môj koníček a moja vášeň. Váš manžel mi hovoril, že je hudobník a spevák. Povedzte mi bližšie, akému spevu sa venuje. Vlastne on sa venuje alikvotnému spevu a mongolskému hrdelnému spevu a hrdelnému spevu stúvy. A je teda rôznych viacej štýlov tohoto spevu a on ich vie všetky. A keby sme to mali priblížiť pre laika, to je aký spev? Je to taký spev, kde počujete viacej zvukov naraz, ale iba s použitím ľudského hlasu. Takže vlastne počujete tam takú píšťalku v tom hlase, to sa volá vlastne alikvota. A to je prevzaté z iných kultúr, alebo je to taká kompilácia iné kultúry a vlastná tvorba, povedzme? Áno, aj vlastne on robí ten tradičný spôsob, kde je to bez slov. Teraz už v modernej hudbe sa pridali aj slová, ale vlastne pôvodne to bol iba niekto sám v prírode, kto znel a vlastne spájal sa s prírodou, spájal sa so všetkým, čo je okolo a vlastne zo šamanizmu to vzniklo a šamani veria, že všetko živé má dušu a že s ňou dokážeme komunikovať, takže o tomto je ten spev. Takže dúfam, že aj my si teraz za chvíľu užijeme kúsok šamanizmu na prvom Dubravskom jarmoku. To by bolo super, budeme radi.
Odkiaľ prichádzate? No, prichádzame od Krupiny. Blízko Krupiny, ako tam Dolné Mladonice. Vidím, že predávate topánky, čo je na jarmok možno netradičný tovar. To je všetko ručná výroba? Áno, je to všetko vlastnoručná výroba, robím to ja a mám učňa mladšieho, ktorý sa teraz zaučia a už v podstate je schopný to robiť sám tiež. Takže robíme to dvaja spolu. Vy ste pôvodne obuvník? No nie celkom, ale študoval som, mám strednú školu zamerania garbiarského, takže spracovanie kože. A k tomuto som sa dostal už len tak sám, ako v podstate. Ako dlho to robíte? 22 rokov. Ako sa vám páči na prvom Dúbravskom jarmoku? No, zatiaľ študujeme, tak pozorujeme a potom zhodnotíme, ale začiatok bol pekný. A myslíte, že si aj prinesiete odtiaľto niečo? Určite áno, niečo si vyberieme tuto s mojím synom. A vy ste z Dúbravky, alebo ako ste sa sem dostali? Ja som pôvodom mimo Bratislavčan, ale bývam v Bratislave a v mestskej časti Dúbravka. A išli ste náhodou okolo, alebo ako ste prišli, že to tu dnes bude? Boli sme na prechádzke a študovali sme plagát pred mestským úradom, takže sme si všimli, že je tu nejaký jarmok, tak sme sa prišli pozrieť. Takže príjemná zmena. Áno. Sú rôzne štýly vlastne týchto modelných. Odkiaľ ste prišli? Z Bratislavy, Petržalky. Môžete nám trošičku predstaviť svoje práce? Áno, tak robím kraslice, toto sú morčacie, je to technika drôtiková, toto sú husie a tieto sú kačacie, také malé. Viem, že tu máte aj nejakú bižutériu. Áno, aj z bižutérie sa trošku venujem, čiže náušničky, také rôzne, čo ľudia, o čo je záujem. A to je vaša, tak povediať, obživa, alebo to robíte vo svojom voľnom čase? Voľný čas, to je môj voľný čas, obživa je niečo úplne iné. Ako sa vám páči na prvom Dúbravskom jarmoku? Zatiaľ veľmi dobre sa nám páči, teraz sme prišli, ale je to fajn. Vedeli ste o ňom už predtým, alebo ste išli náhodou okolo? Videla som túto reklamu na Kultúráku, takže sme sa išli cieľene, sme vedeli, že to bude. Takže vy ste z Dúbravky? Hej, tu kúsok bývame. Už ste si niečo vybrali, čo si odnesiete? Langoš, malému čapicu, hráčku a ostatné pozeráme, no. Zajímalo by ma, odkiaľ ste prišli? Bánovce nad Bebravou. Vaše meno je Milan Zdvořilý, vy ste Čech alebo Slovák? Čech, ja som sa priženil, hej, na Slovensko. Ako dlho sa už venujete takejto drevorezbe? Môže by to byť tak 5,5 roka, 6 rokov, 5,5. Ako ste sa k tomu dostali? Ako slepý k huslám. To znamená, popíšte to troška. Drevo už od malička ma zaujímalo a ja som pracoval s kovom. Sem som prišiel na Slovensko a začal som vyrezávať. No to je paráda. Aj tá slovenčina vaša je taká úplne vyrezaná, by som povedal. Ďakujem veľmi pekne. Čo je vaše pôvodné povolanie? Obravačkovú univerzál. A tým sa vlastne živíte, áno? A ja sa živím týmto. Aha, takže ste presedali, áno? Tvorím. Adorang